Raz vidieť je lepšie ako dvakrát počuť. Platí to aj v prípade projektu Spoznaj svet práce, s ktorým vyšla základná škola na Bezručovej ulici. Žiakom 9. ročníkov ponúka možnosť prostredníctvom zážitkového učenia spoznať rôzne pracovné prostredia. Tento raz mohli budúci stredoškoláci na vlastné oči vidieť, ako sa vyrábajú a testujú pneumatiky. V rámci projektu Spoznaj svet práce dostali žiaci základnej školy na Bezručovej ulici možnosť vidieť výrobné prostredie jedného z najväčších podnikov v kraji. Škola má byť o príležitostiach. Jedna vec je, že snažíme sa tie deti niečo naučiť, ale aby sa tie deti učiť chceli, musia vedieť, prečo sa majú učiť. A z toho dôvodu práve ten projekt, ktorý teda budeme realizovať už druhý rok, tento rok, projekt Poznaj svet práce, si berieme za takú hlavnú úlohu ukázať deťom či už pracovné pozície, či už pracovné prevádzky. A ja som práve veľmi rád, keď je možnosť sa s niektorými firmami, podnikateľmi a vôbec ľuďmi, ktorí majú chuť pomôcť a ukázať to, čo vedia deťom, keď sa s nimi dá spojiť a keď sú ochotní venovať svoj čas práve týmto deťom. V minulom školskom roku spoznali žiaci viaceré výrobné systémy a dozvedeli sa veľa zaujímavých informácií o manažerských a obchodných pozíciách. Stále však absentuje možnosť reálne zažiť prostredie manuálne zameraných prevádzok, kde platia prísne bezpečnostné pravidlá a pohyb po pracovisku je obmedzený. Tuto vidíme ešte takú medzeru, že viac tým našim deťom ukázať ten reálny svet. Treba z tých výrobných liniek, to čo práve vidíme dnes tu, hej, ale aj v rámci iných možností, nemusí to byť až tak špecializovaný systém výroby, ako je práve tu. Pneumatika je zaujímavý produkt, čiže predpokladám, že ich to zaujalo, že tých kolies sa točí strašne veľa po tých cestách a dneska deti mali možnosť vidieť aj, jak sa reálne vyrábajú, z čoho to vzniká. Predpokladám, že to bolo pre nich zaujímavé a že si odnesú z tohto stretnutia aj nejaké myšlienky do budúcnosti, ktorým smerom sa uberať. Mne sa najviac ľúbilo asi tie mechanizmy, ako to všetko fungovalo od začiatku tej výroby až po koniec toho produktu. Ako celková tá výroba ma nadchla. Je to úplne niečo iné, jak kebyže čítam, alebo túto to vlastne vidím a v knihe je to iba ako vizuálne si to môžem predstaviť a túto to mám naživo. Je to iné, ak v škole sedie a ak to pani učiteľka hovorí, ak je nám teplo a ako keď sme tu a vidíme to všetko, tak je to určite zaujímavé. Mne sa páčili všade tie stroje, ak sa to hýbalo na tých pásoch, no a nepáčil sa mi asi trochu ten smrad, čo tam bol. To bolo také nepríjemnejšie, ale tak si človek asi zvykne, keď to dlhšie pracuje. Myslíte si, že vám to môže niečo dať do života, keď vidíte také reálne prostredie tej praxe? No však to určite, lebo vlastne som si predtým myslela, že také jednoduché a teraz vlastne vidím, že je to strašne za tým robota, práca. Som presvedčený, že by práve že tie deti sa mali konfrontovať a stretávať aj s tým reálnym prostredím výrobného procesu, nielen pneumatik, ale aj ostatných, aby si trošku rozšírili ten pohľad na život. Samozrejme, každý má svoje priority, aj svoje predstavy, kde jak sa zamestnať a lepšie sa budú orientovať po takýchto exkurziách a stretnutiach. Žiaci dostali možnosť nielen nahliadnúť do procesu samotnej výroby pneumatík, ale na záver mohli zažiť aj pravý adrenalín. Deti mali možnosť vidieť aj tú skúšobnú dráhu, ona nie je, by som povedal, parametrov svetových skúšobných dráh, ale keď sme sa rozhodli takúto skúšobnú dráhu tu zrealizovať, neslúži len na testovanie pneumatík, ale slúži aj na doškolovanie. Robíme tu tie školy bezpečnej jazdy. My keď sme sa vezli v tom aute, tak mne bolo aj trochu zle, sa priznám, ale bolo to super, bola to zábava. Prostredie podniku prinieslo so sebou aj celú škálu rozmanitých otázok zo strany budúcich stredoškolákov. Boli tu aj zaujímavé otázky, bol tu jeden z tých chlapcov, ktorý by chcel byť strašne skúšobným jazdcom, takže také ešte zaujímavé detské predstavy, samozrejme, možno sa mu to splní, možno sa nesplní, ale každopádne niektoré deti vidieť, že už sa nejak profilujú, že majú nejakú predstavu, čo by asi chceli do budúcna robiť. Bolo to veľmi zaujímavé pre mňa, ale najviac ma asi zaujalo proste tá výroba. Bolo to veľmi zaujímavé. Oplatilo sa sem ísť. Keď len jednému z tisíc z tých našich žiakov ukážeme tieto možnosti a tá možnosť ho zaujíma a bude ten svoj budúci život venovať práve takémuto systému, ktorý videl, tak si myslím, že to splnilo účel.